Takže čaute, ja som M3Hev a vítam vás u videa z minihry Survival Games, ktorá bola asi pred týždňom, alebo no asi pred týždňom pridaná na server Queplay. Dúfam, že sa vám videjko bude páčiť a uvidíme sa v hre. Tak, hra nám začala. A prečo nemám diameč, keď som si ho dal z kitu? No, nevadí. Adam sa nám podarí nejaký meč tuto získať. Keď po mne určite niekto pôjde a žiadny meč tu není. Prečo nemám kýdanie? Ja ho nemám. A samý poison. Čo s tým má človek robiť? Tak, najem sa. Ani armor poriadny. Akurát tu... Battle of Venture. Chcel meč, akurát si ten meč dostal, ja nie. Tu je čestka, výborne. Zase žiadny meč, to čo je pre boha. Akurát jedlo, sa budem mlatiť rybou. Úžasný rebrík. Z jednej strany sa na ňu nedá vyliesť. Plný armor a žiadny meč, super. Bože môj, veď toto čo je? Aha, tu je tento. Bože môj, veď to žiadny meč není. Už ma to sere. Prehráme kvôli tomu, že priebané čestky, ktoré nedávajú meč. No, konečne. Som sa dočkal. Môže mi zabiť hen toho. Mám toľko poiznu, že ako... Nemá šancu. Alebo ich tuto vyžeriem, týchto dvoch. Ryubi, to bol myslím, že helper, ne? Alebo niečo také. Má speed. Mám žebrácky meč, vieš? Dobre. No, tak sme to dali nejako bez toho meča, super. Teraz toto pobrať všetko, čo sa dá. Kto okolo mňa. To presne potrebujem. Čo tu je ešte také? Sharpness 1. Toto ešte by sa mi hodilo. Kolero nečatnúť. A Breaking 1 nie je zrovna to, čo by som si prial. Tak, ešte luk by sa hodil enchantnúť. Ak som je celý enchantovaný, tak ja myslím, že to je... To je jasná výhra, ešte keď urobím toto. Na čo sa vôbec enchantujem? Anti... Čo prosím? Anti-mail? Čo je? To je asi v texture packu alebo v resource packu enchant. Tak, skúsime z toho posledného. Je v stredu, no. Je u stredu. Prečo som to prečítal, že v? Je v stredu. To ho dáš? No jasné, že ho dá. Neboj sa, trosty, dám ho. Tu mám takéto enchantované veci. Len by som rád vedel, už ho vidím. A myslím, brácho, že asi to nedáš s tými tvojimi 13 HPčkami. Brácho, to nedáš, to sa na to vyser rovno. A tie XP botly ti nepomôžu. Na čo utekáš? Prečo sa snažíš? Preklačneš. No, super. Výborná hra, akurát som ešte mohol dať tie 3 killy, aby som bol prvý v killoch, nevadí, ale vyhral som. Tak, ďalšia hra nám začala a zase mi to nedalo môj diameč, ktorý som si kúpil.
Ak to budem musieť zase dať bez neho, nevadí. Ide po mne aj Varezak, ktorému to dalo damage, no, super. Dobre, tak nejde po mne, super. Super, dalo mi to meč, nespaliť sa v ohni, PvP Dominik, poď, daj mi svoj armor. Tento tu má airdrop. Ne! Tak, to som dal, výborne. Kde je ten airdrop? Tam spadol. Ho na ten strom. No jasné, že na ten strom, ty vole, to je amatér. Som iný parkourista. Nice, to je fanúšik, s tým budem teamovať. Poď airdrop. Yes, anti... Čo to je? Anti-mail. Prečo to mám názov anti-mail v tom? To je šterpek. No, asi si budem musieť ubrať. Nevadí. To si dám na dvojku. To ho nedám ale. Tohoto. To som prehral, ty vole, keď on má armor jak svinia. Ach jaj, prečo nemám šťastie na čestky? To prdele, mal 3 hapka! Čo, ja som vyhral? Ja som vyhral, ha! To je amatér. Jej, Jono, to Xeron. Xeron je god, tak to asi vyhrá on. No, tak. Toto môžem rovno lívnuť, pretože toto asi nevyhrám. Super, mám meč, takže rýchlo zdrhať. Toto tu by som rád zabil. Sorry brácho, netýmujem s nikým, pretože takéto kšefty už ja nepodporujem. Tak, môj cieľ tejto arény bude zabiť Xerona. Kde je? Toto tu by som mohol odzadriť. Ja som ho zabil. Som bez EU. Ty čo? Ty čo, kamarát môj? Sa dajú nižšie listy? To fakt? To fakt ma zabije takto odzadu tento žebrak slabý, LK? Tak, sme tu pri ďalšej arene. Ja samozrejme ako vždy skočím hneď dole. Aby po mne nikto nešiel. A neprenasledoval mňa s mečom v ruke. Tak, díky za boty, ďakujem za sekeru. Samozrejme mi to je úplne na nič, ale to nevadí. Tak, bottle of enchanting, toto, nájde sa. Rýchlo hodí nad seba. S pomocou jitter kliku. Tak, ako web. A čo ty? Že nejdeš po mne hodiť tým? Nice. Teraz iba ešte jeden, prosím. Tak. Toto typka tiež sejmeme jednoducho. Toto tiež. Daj to
toto. Toto je. To mi dal dobré kombo, chválim. Ten čo má aj ten typek? Má Xeronov skin, to je nejaký god určite. Si robíš srandu, že takýto typek, čo nemá ani armor, ma tu skoro vypol. Fuj, kamo, ako... Ako musím ťa pochváliť, naozaj si mi dal zabrať. A ty čo? On má iba tyčku, že on nemá meč. Dúfam. Hitnem ho týmto a zabijem ho, tým, že ho zapalím, nie? Má spýt, ale... Jeden, aspoň jeden! Brácho... Si robíš srandu. Zapnem Richtajne teraz. To ho nezapalilo? Zapalilo. Airdrop. Airdropples. Mám XP-čka, už nepotrebujem. Potrebujem skôr toto, čo padlo z airdropu. Healing soap. Ha! Healing soap. Čo ešte by som mohol zužitkovať? Už nič. Mám slabý armor. Typex full iron ma teraz vypol. Na prvým domu som mať full iron. Maluk, že? Tam na trojku, radšej toto. Plus foto. Aha, ty máš... Žiadne plus foto. By si ma potom zabil, to už poznám takéto triky. Točím, vypadni! Tak, to hej. Ďalší airdrop máme. Krásna animácia opäť. Mne to nespadne na ten strom, dúfajme. Spíť všetci. Ty sem na midu, to je super brácho, už som ťa aj vypil. Nie, to si nebol ty. No hen tam... Ty robíš srandu. To nehiluje, tá polievka nehiluje, to je fake, fuj! Kod hnusný vyjebaný, si robí srandu. Varezak vyjebaný. To som akože fakt kvôli nemu prehral. Takže toto bolo z dnešného videa všetko. Budem rád za like, odber, subscribe a samozrejme zdieľanie. Takže čaute.